Čaute ľudia, moje meno je Tadeáš a dneska ideme natáčať hejt na Pavel 01. On tiež natáčal hejt na Hagiho, nie Hogiho, ale Hagiho a ja mu to chcem odplatiť, takže prvé čo mu poviem je debilno. A pritom som si chcel zapnúť hru ako Duklock. Jak jeho nepoznáte, no tak si ho pozrite. Duklock. Takže, dobre. Ideme na to. No budeme si o ňom rozprávať. On sa robí frajerom, že natočí hejt na Hagiho. A pritom ešte malé 10 alebo 11 ročné malé dieťa. Ja mám akože, ja mám 10 rokov, takže než oproti tomu, ale to je debil. Prepáčte, ak si niekoho počujem, tak to je môj bratranec, lebo on ma to stále otravuje, aby som zavolal pesničku, ale ja som mu povedal, že idem natáčať hejt, no tak pritom nemôžem mať pesničku, viete, lebo to by bolo blbé. By ste iba počúvali pesničku a hral by som. Tu natočím niekedy tak, alebo aj dneska to môže byť. Takže, dobre. Tak asi to bude taký krátky maličký hejt a iba toto som mu chcel odkázať. A zapneme tú pesničku a ideme iba tak hrať. Takže, čaute. Kde to je? Čo bolo? To čo bolo? Videli ste to? Iba som išiel a ma to strelelo. Kokos. To pričinila sestrinka, sorry.
Do prdele, koľko peňazí som minul. Sorry, že nám skončila hudba. Takže, čaute.